Čo také zdieľanie zariadenia? V prípade, že mám zariadenie pridané pod účtom, ako vidíte napríklad zariadenie v rámci účtu, viem toto zariadenie zdieľať s ďalšími užívateľmi, prípadne s ďalšími členmi rodiny, bez toho, aby si museli v podstate manuálne pridávať kameru do svojej mobilnej aplikácie. Jednoducho si kliknete na zdieľanie zariadenia a zadajte cieľový DMSS účet. Vy sem vyplníte napríklad dahua@dahua.cz a ak daný užívateľ má na dahua@dahua.cz vytvorený DMSS-ový účet, automaticky sa mu dané zariadenie pridá do aplikácie a môže s ním pracovať rovnako ako vy. Nevie ho vymazávať z aplikácie alebo z daného účtu, ale vie na neho nahliadať, pozerať sa na prehrávanie záznamu, prijať správy o alarme, prípadne ovládať zariadenie, ak je to PTZ kamera, prípadne kamera, ktorá má duálne audio, prípadne aktívne odstrašenie. Keď toto všetko zeditujem a ukončím, dám si OK a ešte sa ma to spýta, či si naozaj som vedomý toho, že daný účet dostane oprávnenia ku danému zariadeniu. Následne, že nebol zaregistrovaný, to znamená v mojom prípade dahua@dahua.cz účet DMSS neexistuje.